aká je vlastne situácia v Európskej únii z hľadiska produkcie mlieka vo vzťahu k kvótam, s tým, že nebudem hovoriť len všeobecne, ale budem hovoriť aj o zameraní na jednotlivé krajiny. A samozrejme by som vás chcel upozorniť aj na to, kde sa nachádza Slovensko. Tu na tomto grafe vidíme jednoznačne, že vlastne až do toho kvotového roku 0506, to je hlavne rok 2005, pretože nám koncom marca končí kvotový rok každý rok, tak dá sa povedať, že kvóta ako taká plnila svoj účel. Po tomto roku nastáva pomalé určité otrhnutie medzi kvótou a dodávkou mlieka. A to otrhnutie je spôsobené tým princípom tzv. Hladkého pristávania, kedy došlo k jednorazovému navýšeniu kvóty a potom každý rok o ďalšie navyšovanie. Takže toto je základný východiskový graf, ktorý nám hovorí, že Európska únia celok nemá záujem na zachovaní kvóty a hovorí, že mlieko si nevyžaduje reguláciu. Keď sa však pozrieme na to z pohľadu jednotlivých krajín, tak dojdeme k tomu, že takýto názor nie je celkom opodstatnený a nedá sa robiť nejaký všeobecný za Európsku úniu, ale je potrebné sa zamyslieť nad tým, ako ktorá krajina bude postihnutá v tom pozitívnom alebo negatívnom zmysle pri zrušení kvót. Za tie 3 roky, 10, 11, 12, je graf, ktorý má okrem toho, že ukazuje, že ktoré krajiny sú pod, teda zhruba v tejto časti, jak je Dánsko, tak vidíte, že väčšina krajín neplní kvótu, ani nenaplňala ju. A keď sa pozriete na to bližšie, tak zistíte, že v tom trojročnom úseku každá krajina vykazuje absolútne inú dynamiku vzťahu skutočne do daného mlieka ku kvótam. Zoberme si extrém Bulharsko na pravej strane, keď vidíte, že tam je ten pokles, alebo proste ten pomer medzi dodaným mliekom a kvótou je najväčší, ale nie všetky krajiny majú tak, že od 10. do 12. roku im klesá percento naplnenia kvóty, ale sú krajiny, ktoré majú opačnú tendenciu, keď si zoberieme napríklad Estónsko, Litvu, ale môžeme si zobrať aj niektoré iné krajiny, ktoré sú na ľavej strane. By som chcel poukázať na Írsko, ktoré veľmi dynamicky začalo pracovať, keď už išlo do tuhého a začali sa blížiť k väčšiemu plneniu kvóty. Na druhej strane sú tieto krajiny a potom ešte by sme mohli o tretej skupine krajín hovoriť, nazveme ich váhajúce alebo stagnujúce. To sú krajiny, ktoré síce zbadali, že aké je to nebezpečenstvo, ktoré sa blíži, ale nie celkom efektívne urobili opatrenia, aby tú kvótu naplňali. A k takým krajinám patrí Česko, no a patríme k tomu aj my, k tejto skupine váhajúcich alebo stagnujúcich krajín. Je tu ešte jeden skrytý, nikdy nevyslovený faktor, že Veľká Británia v podstate zrušením kvót otvára európsky trh s mliekom a mliečnými výrobkami Novému Zélandu a Austrálii, ktorí v podstate týmto spôsobom, svojím spôsobom boli držaní na úzde, ale ak by došlo k absolútnej liberalizácii tohto trhu, tak musíme aj s týmto faktorom počítať. S kvótou ruka v ruke ide cena alebo tržby, ktoré sú, a v tých členských štátoch sú značné diferencie medzi cenami, nákupnými cenami od prvovýrobcov k spracovateľom. Toto je pomerne graf, ktorý hovorí len za roky 2010 a 2011. Keď sa len bližšie pozrete, tak je zoradený podľa roku 2010, ale keby sme ho zoradili podľa roku 2011, tak vidíme, že Slovensko podľa tohto
kým malo v roku 2010 teda štvrtú najhoršiu cenu, tak potom novom zoradení sa dostane dopredu a v roku 2011 už bola 10. odzadu najhoršia, ale v každom prípade je to priemer, ktorý je, teda cena, ktorá je horšia ako priemer Európskej únie. Vývoj tej našej slovenskej nákupnej ceny v tých mesačných intervaloch v jednotlivých rokoch, keď to zoberieme od toho roku 2008 až do 2012, s tým, že sú tam aj 2 mesiace z tohto roku. Ak si všimnete, tak v januári 31,4 a 31,66. Stále to máme spojené so sezónnosťou. Ešte ďalší graf, ktorý nám ukáže. V tej sezónnosti máme veľké rezervy. Z tohto grafu je vidieť aj to, že na začiatok vždy sa hľadá nejaká cena optimálna a tie rokovania v priebehu roka dovedú k tomu, a keď si všimnete už decembrové ceny, ten rozptyl majú minimálny. Teda minimálny majú ho, ale nie je taký veľký ako na začiatku, respektíve v tých mesiacoch, keď kulminuje produkcia mlieka, to je apríl, máj. Ďalšou skutočnosťou, alebo na čo by sme mali teraz v týchto našich úvahách brať ohľad, kto nás ako môže ovplyvniť, teda z hľadiska dodávok mlieka surového, kravského, sú rozhodujúce jednak krajiny, ktoré sú okolo nás, Slovensko, Maďarsko, Česko a Poľsko, to sú tieto krajiny Vyšehradskej štvorky. Tu má dominantné postavenie jednoznačne Poľsko, ale Poľsko už sa radí k väčším producentom aj v rámci Európy. Potom sme sa zaradili tie, ktoré by nás mohli nejakým spôsobom valcovať, respektíve krajiny, z ktorých sú materské podniky spracovateľského priemyslu, to je Nemecko, Francúzsko. No a dali sme sem aj Írsko na porovnanie kvôli tomu, že to je krajina, s ktorou sa v podstate môžeme určitým spôsobom porovnávať. No a posledné, ktoré sme do tohto grafu zaradili, je Taliansko. Z toho dôvodu, že Taliansko z hľadiska odbytu surového kravského mlieka je, dá sa povedať, náš najväčší partner. A podľa toho, ako oni plnia kvótu, aká je tam potreba mlieka aj do perspektívy, zdá sa, že aj v budúcnosti by sme s Talianskom ako s partnerom, ako krajinou na mlieko mali počítať. Tento graf je ešte aj preto zaujímavé, že tu opticky vidíte, tá naša produkcia, ako je pre tie veľké krajiny, zaujímavá v úvodzovkách. Áno? Čiže tých našich nejakých 800 miliónov nehrá až takú rolu, ako si niekedy doma myslíme. To, čo som vám spomínal pri cenách, že máme nejakú rezervu v tej sezónnosti, tu je to vidieť, tá dodávka surového kravského mlieka má až skoro matematickú presnosť toho grafu. Z roka na rok sa kopíruje, ale tam sú len veľkosti, objemové rozdiely. Zase je vidieť roky, ktoré boli zlé, rok 2011, ale to je už zase späté s inými výrobnými podmienkami. Ale v každom prípade je tu na veľká rezerva, keď si zoberete od marca do toho konca mája, naozaj, keď dokážeme priemer slovenský, kde nám hovorí o tom, že je tu veľká sezónnosť, tak rozdrobení alebo rozmenení si to na drobné, tak sú podniky, ktoré majú stále tú sezónnosť veľkú a tá svedčí o tom, že výživa zvierat nie je v priebehu roka vyrovnaná. Tu máme tie náklady, ktoré nám hovoria, aký je pomer medzi nákladmi a tržbami, to znamená to, čo dostávam na trhu. A tá zelená čiara, tá nám hovorí o tom, že koľko asi v tom roku sa dostalo na liter mlieka dotácií. To znamená, že keď si v tom 2011 ščítam 0,12 a 0,39, tak sa dostávam na nejakých pár centov efektu. Za rok 2012 ešte nemáme náklady známe, je tam 0,30 uvedené, ale treba povedať, že to je
z tej vzorky. Dneska už máme známejšie, presnejšie číslo, ja vám hneď aj poviem, od Radely, kde sa hovorí, že tie príjmy by nemali byť vo výške, za rok 2012 vo výške 0,30, ale 0,32. Aj tak je to medziročný pokles, neviem, čo to urobí s nákladmi, ale tento graf má ďaleko pravdivejšiu vypovedaciu hodnotu. Čiže keď prídeme do záverov, tak musíme konštatovať, že bez dotácií je na Slovensku výroba mlieka nerentabilná. Neprináša žiadny finančný efekt chovateľovi. Veľmi vážnou vecou je aj to, do akej miery sme schopní využiť technologické kapacity, ktoré sú u spracovateľov. Tento argument je veľmi silný, pretože konštantné náklady sa u spracovateľov nemenia a oni na jednej strane, to znamená na strane obchodných reťazcov, majú veľmi ťažkého partnera, ktorého veľmi problematicky vedia dostať do takých cenových relácií, ako by spracovateľom vyhovovalo. Čiže obrácajú sa na druhú stranu, aby tie zvýšené technologické náklady kryli zníženou nákupnou cenou. To je všeobecné, ale neplatí to od mlekárny, od spracovateľa k spracovateľovi. No ak vidíte na tomto grafe, kde je naozaj alarmujúca situácia, hlavne pri konzumnom mlieku, ale ešte je pri kyslovliečných výrobkoch, kde sme hlboko pod 50% spracovateľskej kapacity. Hovorí, že ak máme mliekárne, ktoré majú aj nad 70 a 80% technologické využitie svojej kapacity, tak potom musíme mať mliekárne, ktoré majú na 20-30. A potom sa už pýtam, že kde sme, a pochopiteľné, že tieto mliekárne nám budú tlačiť nie na obchodné reťazce, ale na dodávateľov. No a je tu ďalší argument, to poviem v závere, keď budeme hovoriť o určitom spájaní a o vplyve na trh.